toto je niečo, čo tu ešte nebolo. Conor McGregor zavítal priamo do Pezinka navštíviť chlapca menom Beckham, ktorý ho vyspovedá. Privítajme Conora McGregora. Conor, stávaj, zobud sa, Conor. Takže vítam vás, mám tu Conora McGregora, som veľmi rád, že prišiel. Thank you for having me. Vôbec mi nevadí, ani mi nemusíš dávať peniaze za to, že som prišiel pre teba na Dubovu. Všetci boli z toho úplne v prdeli, ak pristal tvoj jet na trávniku. A najviac cením to, ako si vybehol z toho lietadla chrbtom dozadu. Celá Dubová zadržala dých a nechápala, že Conor McGregor cúva schodami naspäť. Wow! Yeah. Takže moja prvá otázka na teba bude smerovať. Prečo? Prečo si sa vlastne vykašľal na tvoju kariéru? Kde nastal ten zlom, že si si povedal, že stačí bitkarčenia a budeš sa venovať biznisu? Let's talk about this. Let's engage in this. Kokos, Conor, tá tvoja angličtina, rob s tým niečo, prosím ťa. Your language is... OK? So... Moja druhá otázka je tá, že či vieš, že si narodený v ten istý dátum ako ja. 14.7.1988. Vedel si o tejto informácii? They all positive, really. Yes. Čo teraz, koľko chceš? Ďalej by ma veľmi zaujímalo to v tých tvojich trenírkach. Máš to predhonené, alebo je to ozaj taký šulec? Yeah. Je? Yeah? Vedel som to. Čo bude nasledovať teraz? Aká ďalšia životná cesta? Given would feel like... Like I'm in a fishbowl or something. Fishbone? Fishbone už dávno nosím túto značku. They are in a new place. Aké je tvoje obľúbené jedlo? Čo najradšej jedávaš? Je to ryža, meso alebo nejaká zelenina? Preložím ti vegetables. Las Vegas, comfortable. What? Conor, ne comfortable, ale vegetable. A si v Pezinku, a ne vo Vegas, na to nezabúdaj. Poďme na ďalšiu otázku. Not just the weigh-ins, not just the fight. No, konečne, to si mohol skorej povedať. Takže načos pri bojovaní, načos keď prší, načos mám rada ja, ale nedávaj si moc pikantné omáčky, lebo potom... She can't... Viem, že si to ukončil tú kariéru, aj si nám povedal párny dôvod na to, že prečo sa to stalo, ale keby teraz ti napríklad zavolal Dana White. No, je pravda, že s Danom by ten rozhovor trval trocha dlhšie, keďže chudák kokce. Ale zase na druhej strane, dobil by som ti kredit, není problém, keďže som v Telekome. Prestaň. Hovorím dobil, tak dobil. Kredit a cigánsku platím ja. So. A povedal ti, že Khabib Nurmagomedov sa chce s tebou pustiť do ďalšej šarvátky a dokáže ti zaplatiť 6 miliónov dolárov. Išiel by si do toho? Aj napriek tomu, že ľudí si zavádzal, že si skončil tvoju bojovú kariéru. I had to believe in it. I had to feel it. I had to have faith in it. I had. Dobre, to všetci vieme. Máš rád hady, však jedného máš aj v galotách. Ale... Dobre, nechajme túto otázkou. Poďme ďalej. Je ten Louis Vuitton opasok, ktorý máš teraz na sebe, pravý, alebo je to túto z Pezinka z trhu od Vietnamca? Something... Nice material. Conor, takže blížime sa ku koncu a moja posledná otázka je, mal si v živote nejaký idol? With a gold belt. Gold belt? To čo je zlatá žila? Nečí si mal zlatú žilu? Idol. You've gotta be a little bit gone to it. You're not all there. Áno, brzdi, prosím ťa. Zase odtiaľ po odtiaľ. Here. When you put it all together. Tak to som nečakal. Takže decka, musíme končiť, lebo Conor má nejaké problémy. Išiel si namočiť zádok do repiku, jak spomínal tú zlatú žilu. Takže ďakujem, že ste to dopozerali až do konca. Verím tomu, že zajtra mu bude lepšie a možno budeme pokračovať v ďalších rozhovoroch. Takže čaute, díky moc ešte raz. Čau. Ďakujem, Conor.